Vieš, ako som sa o teba bál? Kedy? Keď si bol s Jelinkovou? Dodo zachraňuje, čo sa dá. Táňa, otvor! Neotvorím. Tento raz hlavne švagrovcov. Počul som, že mu neodpustilo, ani keď klakol na kolena. Ako dlho ste to mali dohodnuté? Nic sme nemali dohodnuté. A nezastavíš sa večer? Usmievajte sa, bude to výhra. Bohatstvo! Ježiši Kriste, zakrý sa! Nový slovenský seriál. My budeme mať koňa? Vy budete mať koňa? Ježiši, celá dedina čumí. Stále ti to prípada romantické? Brutálne. Šťastná rybka. V útorok o 20:35 na Jojke. Čo